Dobrý deň. Servus, mládenci. Zdravím, Vínsko. Budete na kamere. Servus. Jedna druhá vec, ja mám aj pre ženu veci. Vínsko, čo to robíte? Kapalky. Počkej, jak som ťa rozrušila, však Majo. Ja, mladá žena, čo ma dala do väzenia, do takého, čo nevíde žiaden z neho. Jedno je také, Pekne ho na kameru, konečne robí. Odkážte, odpíšte,
moim kamarátom. Každý odpíšte moim kamarátom, že už nebudeme, že už nebudeme, že už nebudeme na frajku dievčaťu. Že už nebudeme, že už nebudeme, že už nebudeme na frajku dievčaťu. Vinko donesiem. Koša! Čo vyhadzuje ešte kúkále tak vonka? Veď ty vyzbehne ako snímač. Pomoci,